Jdi na to. Dojba za mi zvuk! Dojba za mi zvuk! Tak teda jsme v piči, tak jsme v piči. Tak jsme v piči. Tak můžeme jít do piči. Dobré. Počuvaj, drž piču, dojba za mi zvuk. A povedal si, že ho náhňa. Já mám držet piču. Dobré, nepočujem nič. Už mi jde zvuk, už mi jde zvuk. Kde si do piče, piči? Kde ťa bere? Dole si? Pekne. Je ma počuť? Ja nepočujem kurz, kurva. To je ma za mi zvuk proste, bohužiaľ. Kurva! Nepočujem kurz, takže nemôžem nič vyprávať teraz. Mňa nenapadlo, že... Ja som kokot jeblý. Mňa nenapadlo, že sa stalkuje ten kokot. Čo teba som jeblý. Dobre no. NEPOČUJEM ALE KURVA NIČ! Musím vypnúť kurz celý. Celý kurz musím vypnúť. Dobre no. Čo ti jebe? CELÝ KURZ MUSÍM VYPNÚť SKURVERY! Pekne. Ja nenávidím moju zvukovku. Idem hneď do... Idem sa... Povedzte mi, keď budem končiť stream, že sa uvedávam moju zvukovku. To je jeba no. Počúvaj! Pojdem vám počuť! Chápeš, že mi nejde zvuk, ty kokot? Normálne som nepočul? Hej. Nervy máme ako kokot skurvené. Super. Drž piču. Dobrá res. Nie, ty si povedal, že naháňa Jake'a, takže mu zhodím hook, nie? Lebo chýbalo mu milimeter, ty kokot. Ja som ho naháňal do piče, ale tak sa on sa mohol vrátiť. Však ale. Ja si chodím za ruku, ty kokot. Však a čo si to jebeš? Ak ten generátor bol nakoľko spravený, mi povedz. Však na 3 čtvrte skoro. Do piče skurdené! Ja som to byl ZD pistola, ale nie že by opravoval, by si dávno politik. Nemá počuť ZD alebo není? Ej, však jen to bol asi posledný hook. Nemá počuť? Či čo? Ne, nemá počuť isto. Aha, no, ako slyším ťa akorát na kurzu. Nemá počuť ZD alebo není? Počúvaj, zajebem. Ja vás zajebem všetkých, fakt, nenávidím vás. Ty tá hra, že máme všetci utiec? Hej no. Pozri sa. Pekne. Počúvaj, hen tomu by som najebal za prvé na nos a za druhé si povedal, že ho nahňa, tak som myslel, že zhodím ten hook a mám v piči, chápeš? A hneď, jak si povedal, že nie, hovorím, že OK, idem za tebou a vypadol mi zvuk a nevidel som skillcheck, chápeš? Alebo som musel vypnúť skurvený kurz. Čo ti jebe? Není ma počuť? Neviem, prečo som na kurze, skurvená. Rovnúť dve hry za jeden deň, to je jebanie. Měli bychom dát prostě do obyvatele, no. Tak prostě jako na chill, tak. Měli, že? Hraje si tu? Teď nejde slyšet vůbec, ty kokot. Už si to tam rozjebal úplně celý. Že vraj. Ani tady na kurzu. Ani tu tě ani požuť. Víš, co je jeba, že mu tady prostě můžeme nadávat všechno a on nás prostě to, on nám prostě nemůže nic říct. Rest je, kokotko, kokotko. Prostě mu nejde mikrák a nic. Pič. On ho nenašiel, viděl si to Lukáš? Nie. Čo ti, tak ten vraví ako reta. On ušiel? Nie. On prešiel ponad neho... Ty koko, on si zlomil USBčko! To je idiot. Aké USBčko? Poslúcha to? Rozjebal si mikrofón, kapeč. Ty koko, konečne. Poslouchej. Teď bude Tyler ten, teď bude Tyler cosplay, ty koko. Teď bude mít ty starý Logitechy.
To bude jeba. Bude konečně kvalitní stream. Kotko. Aha, už si nás ze sluchátka. Počkej, dívej, koľko má ten Zeta pistol a koľko má one. Ja neviem, si rozjebal sluchátka. Koľko mal? 5200, ja som mal 8100. Ja som 8100. Ináč, Žolo, ak si v tej tabulke, odskrinuj mi to, prosím ťa. Ja som mal, že 10001. A čo? No, tak čo dva body ja nepipol by som, nie? Nie? Pravda. Nechce sa mi zaskoňovať, Lukáš. Aj, to je také ťažké stlačiť F12, no dobre, však keď to odskrinujem. Ja to nemám potom. Na F12. Čo robí? Povedz si, že ty... HALO! Ja nepočujem vás, vydrž. Povedz, čo si. Áno, ahoj. Ale serus, chalani, zrazu vás počujem. Seru, tak nádherný mikrofon máš, to je jeba. Ako je v tej studni? Je dobrý mikrofon? Je to jeba. 100% jeba. Kvôli vám, počúvaj Svízo, vieš čo najlepšie? Že si mi dlžný $70 na nový mikrofon, ty skurvený kokot pojebaný. Lebo si ma troloval, že mi nejde a išiel mi. Ty skurvený kokot, skurvený. Takže mi objednávaš nový mikrofon. Tobie nešiel ten mikrofon. Tobie nešiel. Išiel nešiel mi. Ti. Išiel mi mikrofon, išiel. Čo robí to, že ide? Nešiel ti. Dobre, no. Oni sú takí ojebávači, chat. Toto je normálne skutočné. Tam jebe. Dobre, čo ideme hrať? Dajte mi dva, ideme ešte raz. Dobyvatelé, pome. Drž piču, si budeme hrať nič. Si mi dlžíš 70... Koľko to stojí? 70 euro? Si mi dlžíš 70 euro. Skurvený kokot. A ešte tam aj Sharkman najebe. Vieš, že najhoršie? Vieš, najhoršie, že ak som tu trieskal včera skurve pri tom skurveno Dark Soule, tak som si robil na tieto sluchátka. Počujem iba na jedno ucho. Víš, z čoho si zdojebal ten mikrofon rest? Ze včera ty koko, jak som tady normálne polikal v noci. Mikrofon tu je dobrý, ako kot, na týchto sluchátkach. Dajte mi invite, chalani. Chceš ďalšie prejebať? Drž piču, drž piču, takéto veci nerozprávaj, daj mi invite. Rest, to sú taký nervózny posledné dni. Lebo si kokodí skurvy, nerobíte mi napriek, chápeš? Napriek! Svízo mi odebal mikrofón teraz, chápeš? Ty mi príde z Amazonu tento mikrofón, týko, tak to by trvá týždeň v piči, a týždeň bude mať takýto mikrofón, si rád, Jolik? Týždeň bude mať toto, čo počuješ teraz, týždeň. Týždeň si ho nehráme, no. No, tak na to zabudí, kamaráde. Čo tu, čo srkáš? Strašne to počujeme na hlas. Piju si kakajko. Kakauko. Už si aj grinch. Lukáš, dáš invite? No však musel som ju zapnúť hru, tak čakaj. Koľko sa sa nezrvá? To je pohode. Dajte invite. A Astro, toto sú Astro kábu.
Když si máš koupit jenom nový kapel, rest. Hej ty kokole, ten Samsung má len kábel, ty prijebaný. Jako? Ten Samsung má len kábel, jebe ti? Však to sa dá kúpiť jen kábel nový. Nie? Však asi hej. No, však Lukáš, máš ten mikrofon, nie? Tam je kábel, no. Sa napája, nie? No, tak iba kábel kúpiš. Svízo, počúvaš? Skurvený. Svízi, stačí si kúpiť kábel. Skurvený žiť, už chtěl jenom nový mikrofon, ty koko. Ty koko, mě to vůbec nenapadlo. Mě to vůbec... Rozjebal si nesmál kabel. No, to je presne ono. Na schvál. A mu dojebal včera, vieš, a chcel to takto zahrať. Hej, no. Chcel to takto zahrať. Takže celý stream, mi išiel mikrofon. Svízo mi povedal, že mi nejde, tak som tu rozobral. Zrazu mi nejde. A je to moja chyba. Tak ty nešiel, ty idiot. Šiel mi mikrofon. Takže počkej, ja môžu za to, že si znamená zlomil... Počkej, ješte halus, Svízo, že môžem pozrieť záznam a môžeme si to opakovať, dobre, celé. Ja môžu za to, že si proste zlomil USBčko, hej. Nejde o pointu, že som ho nemusel zlomiť kvôli tebe, chápeš? Nejde o tých 70 eur, ak mám v piči, ale ide mi od pointu, že ty si ani nepriznal, že si mi rozjebal sluchátka, alebo čo to je mikrofon. Aha, teda. Tak sorry, že jsem ti rozjebal sluchátka, ty kokot, že jsem tam prostě naběh do izby a zlomil jsem ti USB kabel, ty kokot. Mal si povedať, že prepáč, že jsem skurvený, pojebaný český troll. To by si mal povedať. To by si mal povedať. Takže z Amazóny, ja neviem. Prečo mám tento mikrofón? Pretože mi ho Svízo odjebal ten môj, vieš. Takže budem mať takýto hnusný kokot a nebudem rozumieť ani svoje, čo poviem. Drž piču. Haló. Je tam... Už nebudem, ja počujem aj bez toho. Nech ma aj počuť teraz, dobre? Je ma počuť pekne? Je ma počuť čisto? Jeba. Áno, dobre. Čiste. OK. Počúvaj, a táto škatulka čo? Dajte ready. Dali ste všetci? Hej. Počkaj.